Takže zdravíme vás, sme kapela Axar z Levíc. Som tu síce sám, ale to vôbec nevadí, ja sa volám Tono. Hrám na gitare od začiatku kapely a aby ste teda neboli ukrátení, tak vám predstavím aj ostatných členov. A síce toto je Rado, náš klávesák. Má trošku zamyslený pohľad, ale je to v pohode chalan. Klávesy sme vždy chceli a on to s nimi vie, takže toto je Rado. Ďalší člen, tento fešák, to je Milan, náš bubeník. Sa tu tvári, ako keby mal obličkové kamene, ale Milanko je veľmi milý chalan a pohodiak a na dvojšľavku to vie a to tiež potrebujeme. Ďalší ešte člen, ktorý je tu síce s nami, ale do záveru ho radšej nejdem dávať, je Mišo, ale ukázať sa môže, poď za to. Problém s Mišom bol iba jeden jediný. Môžeš sa otočiť. Servus, môj zlatý. Aj Mišo. Peš. Toto video je totiž nahrávané strašne narýchlo, pričom sme vôbec nevedeli, že ho treba. A Mišo nemá v sebe dar udržať smiech, takže kazil celú túto prezentáciu, tak som ho radšej odtiaľ to vymazal preč. No a čo sa týka histórii kapely, tak začali sme klasicky v garáži, ja s Radom, nejakými prevratými covermi. Potom sme zobrali Milana, lebo mal bicie, vybavili sme nejakú skúšobňu. Ďalšími členmi bol Tomáš a Maťo. Vzhľadom na to, že títo dvaja chalani neboli z Levíc, tak vlastne spolupráca s nimi bola trošku komplikovaná, tak po pár koncertoch sme s nimi prestali spolupracovať. Zobrali sme basáka Lea, vtedy sme hrávali aj koncerty bez basy, no malo to taký svojský zvuk, tá basa to robí svoje. Basáka potrebovali, bol ním Leo, ktorý nás tiež po roku opustil vzhľadom k tomu, že išiel bývať do Trnavy a taktiež jeden ďalší člen, ktorý odišiel, bol môj brat Maťo, ktorého to nejak tak trochu prestalo baviť a tak odišiel, tiež v podstate prednedávno. Keďže sme zostali zase v pôvodnej zostave, ja, klávesák a bicie, tak sme sa rozhodli, že potrebujeme zobrať basáka, tak sme zobrali Miša, ktorého ste mali možnosť vidieť. A odtedy vlastne budeme v takú štvorici a toto je tento koncert, ktorý dneska hráme, je vlastne po dlhej dobe náš prvý. Zahráme na ňom nové skladby, ktoré ste ešte nikdy nepočuli, tak dúfam, že sa vám budú páčiť. Bavte sa.